Dobrý deň, priatelia a nepriatelia moji, moje meno je Nina Fokinianová. To pičaj z mikrofónu. Dneska vám idem dať nejaké nepopulárne názory, taktiež vzťahové rady a celkovo veci, čo si myslím. Ja mám čo povedať, keďže ja som dlhodobo už vo veľmi zdravom vzťahu si myslím, neviem. Keď sa budete hádať a z nervov si budete hovoriť fakt hnusné veci, tak vy sa môžete udobriť, ale tam vždy ostane. Ty si myslíš, že ja si nepamätám, čo mi Miki povedal 17.9.2024 o 15.04? Ty si myslíš, že ja si nepamätám, že mi zajebal, že zo všetkých jeho čajok, čo kedy v živote mal, som ja tá najviac prejebaná v gebuli? Už sme od toho prešli, ale ja... Toto je popiči. Pri mojich bývalých som bola taká, že ak náhodou mal niečo od jeho bývalej, napríklad nejakú mikinu, čo mu kúpila, som povedala, že proste vyhodno. Došla som do štádia, že nechaj si tie veci ty do piči. Že ani nehovor, že má dať čo vyhodiť. Normálne niekto mi povedal, že táto taška je od jednej mojej bývalej spred 12 rokov. Bývaj, to je moja nová taška, lofitka. Ďakujem vám, sestry, čo ste tu boli predo mnou. I love your shit. Mňa desí, keď niekto by mňa požiadal o ruku po pol roku alebo roku. Viem, že veľa vzťahov tak funguje a sú šťastne zobratí celý život. Ja musím o tebe vedieť detailne všetko. Ja musím zájsť do tvojich predkov, historicky dozadu. Do pol roka nestíham. Mám tu napísané, že rada kakám a neviem, čo som nechcela povedať. Ježi! Najhorší typ kamarátky, ktorú žena vie mať, je taká, ktorá ti závidí. Dištancuj sa od čajok, čo vieš, že silou mocou chcú vždy vyzerať lepšie jak ty a nedoprajú ti proste nič. Neporadia ti nikdy dobre. Toto je nechutný, nepopulárny názor. Toto je ten názor, čo sa dá naozaj považovať za skurvene nepopulárny, lebo s týmto nebudete súhlasiť. Toto je ten, čo zase spôsobí problémy v mojom živote. Všetky ženy, čo bojujete na sociálnych sieťach, že ste strašne proti estetickým a plastickým úpravám, ste tie, čo to najviac potrebujete. I said what I said, bitch. Nepríde ujebané, že čajky si nemôžu dať spraviť nejaký nos, lebo spoločnosť vám potom povie, že ste umelé kundy. More niekto má nejaký komplex a chce ho vyriešiť takto, tak ho nechá. Ja som celá prirodzená. Ale nejdeš do piče. Ak si celá prirodzená, nemal si v živote nič, ani že do piči, ani vybielený zub, taká si dokonala. Ja ti to prajem a závidím ti jak hajzel. Ale ja som špatná. Môžem za to, že som špatná. Môžeme mi škaredé ženy aj žiť a dýchať? To je sila. To je sila. Ale hej, väčšina vy, čo ste proti tomu, tak aj vy ste špatné. Normálne nechápem, však vy ste v našich radoch. Ja sa nehábim povedať, ja som mala hubu jak špendlíky 2. Prečo by som tak chcela žiť? Ja mám rada kačacie papule, bye-bye. Vieš, ako to vyzerá na káre? No, nevieš, ani nevieš. Nerobte si deti, keď sa nemáte ako o ne postarať. Buďte zodpovední. Je to za mňa veľmi sebecká vec. Niekedy láska nestačí na to, aby sa malo decko dobre. Rozumieš? Aby som sa mala s Mikim rozísť na mieste kvôli niečomu, čo si niekto povie, že je fakt bizárna vec, čo spravil. Keby ja poviem meno nejakej čajky a on ma opraví, dovidenia, spravím výstrek.